Čaute, vítam vás Platinum pri tomto špeciálnom videi, je to 11. video z Minecraftu a je tu so mnou Falcony. Čus! Čaute. A v čom to bude, takto video nebude dlhšie ani ako 4 minúty. Takže v čom je toto špeciálne video? Je to špeciálne video, že bude to s webkou. A prepáčte, ak náhodou bude, akože ja budem nejako opozdený, lebo neviem to veľmi narábať a ak v časti nejakého videa zmiznem, to preto, že sa mi vybila baterka. Prvýkrát môžete vidieť Platinum Bona. Yeah. Možno, že aj nedakedy uvidíte. Akurát Sice o to ne... nabíjam druhú záložnú baterku do kamery. Takže to potom asi vymením. A ešte táto kamera je vodotesná a je to Full HD. Áno, Full HD. A iba za 50 €. Za 50 €. Čože je sen. Takže ja som tu troška ťažil a našiel som jaskyňu. Mohli by sme ju trocha prebádať. A ja vôbec netuším, aké mali ohlasy na to minulé video. Lebo som že ani neodozdal. A ešte poviem dopredu, sklamala ma technika, dneska už 5. krát. No, lebo som prvýkrát, to sme natáčali s ním video, mne to nenatáčalo jeho hlas, takže som to zmazal radšej. Druhýkrát, Dobre. Druhýkrát som chcel natočiť módy, to mi nenahrával vôbec zvuk, ani môj, čiže som sa na to vybodol. Tretíkrát, dneska som si kúpil jednu hru, Euro Truck Simulator 2, chcel som to dať na timelapse, samozrejme môj notebook to neutiahol, čiže ak bude mať nový notebook, tak môžete sa tešiť. Vlastne, to bude taký krátky timelapse, možno informačka. A ešte predtým, musím sa povedať, dneska je sobota 8.6. A niekedy o týždeň by som chcel s mamou zbehnúť do nejakého obchodu s látkami a chcel by som si kúpiť nejaké zelené plátno. A potom si ho niekam do stropu zakurcovať nebo čo to. A nebudete vidieť tú moju izbu, kde čo máte na posteli taký neporiadok, že čo ste ešte ani nevideli. A ešte nám napíšte do komentárov, že či sa vám páči Platinum Bon. Áno, sexy. Kurdia, baterka. Shit. Vypla sa mi kamera. Gratulujem. Tak ideme. To som nemal asi hovoriť, že či sa im páči, to sa ti radšej vypla kamera. Bez urážky. Takže teraz budem chvíľku stať, lebo si vymeniam baterku. Takže prepáčte za moju terajšiu neaktivitu, ale hneď si vymeniam baterku, takže... Vieš mi niečo vysvetliť? V tej nabíjačke na baterku. Nemám tam baterku, ale svieti to, že to nabíja. 50 €. No, hej. Ale ona pôvodne stála 100 €. Je to kvalitné. Je to kvalitné, v podstate je to kvalitné. Ja mám teraz u môjho syna v pokladničke 230, čiže možno na leto by som si aj ja kúpil. Ale to kde kúpiš tú kameru? Ale nie túto, inú. OK, tak už by ste ma mali zasa vidieť. No, dúfam, že tu nahralo to aj to druhé. Tak... To je dobre. Ja, takže teraz ste boli chvíľku bez Platinum Bona, to muselo byť rôzny čas. Niekomu si nechýba. Ale nie, robím si srandu. A teda môžete očakávať aj nejaké vlogy a tak. Chcel som pôvodne staviť na túto kameru unboxing, ale vy to poznáte. Ako robíš kamerou na
Kameru unboxing. Možno, že by som ti poslal a takedy kameru požičal. Bože, poslal. Cez Skype sa najlepšie posiela kamera. A nevieš, že máme to jedno vajce? Tak už máme dvoje vajcia. Nemyslím to v tom zmysle slova, jasné? Prosím? Hodila by sa mi tá kamera nejako vyhnúť do hora. Ináč máme nový úspech, tu som trocha ťažil, našiel som 5 diamantov, samozrejme Fortune mám, takže máme ich 12, jej. A ja Hovoril ešte som behnem to, do ne? Nedru sa mrknem niečo ako. Nie do Endu, Ne, do Nedru. lebo občas sa ti to pletie. Ne, to dobre. Môžete nám prípadne napísať do komentárov, ako sa vám darí so školou, lebo mne naprd, musím sa učiť. Ja. Dneska som sa pekne bazén neučil, som si napustil bazén. Sice Zošica je teraz na radiátore. Hej, prasa, Digmore, ty si sa mako dostal. Ináč vyrob nejaké torče, keď pôjde za mňou. Aha, zombom. Jej. Hop. A kde zhruba si? Ja v jaskyni. Portni sa na mňa. Počkať. Ináč máme tu warpy, to si hovoril minulé video. Neviem. Lebo, čo? Už tu nemáme homey. Ja, lebo sa mi nepodarilo nájsť plugin dobrý na home. Máš? Máš? Ináč ide na teba creep. Ty kokos. Mare! Počkaj, tu ešte som. Aspoň vidíš, aké tu mám ja na jazdy. Ale chápeš, what the fuck? Dačo som tu už osvetlil, ale nevyťažil. Ďalší? Poď za mnou, ja ich mám veľa. Nemusíš, mám ich doma. Možno si ich vyložil. Jasné, ty si sa postavil preč a teraz strieľa po mne. Ďakujem. Kámo, ja tu mám... Idz. Tak. On sa chce obstrelovať, hej? Tu máš. Ale Tu teda... Mi povedz, že aké je to s tou webkou, či sa vám to páči. A Či sa vám páči jeho ksicht? môj trofej. Pavúk je za tebou, kriem ťa. Nedač. Nechám ti ho už. Doraž ho, Už je dead? však ja viem. Au. A asi budúci týždeň pôjdem ku kamošovi Starkej, tak natočím vlog a prekvapíme... Ty chodíš ku Starka, ty chodíš ku kamošovým Starkám. Nie, ku kamošovi Starkej. Máme ďalší nájazd. Jo, a Áno. má to, nenež mi torče, a má to tú výhodu, že hneď vedľa jeho Starkej býva Bakitko. Tak ho trošku potrovíme. Zoberte aj mňa. Ne. Nemám torče, máš mi žičať? Hej, kde si? Tu, pri tom zombíkovi. Pri ktorom? Pri tom, čo už zomrel. Máš. Dole máš. Ďakujem. A teraz si chcem časom kúpiť teda tú plátno a ešte trojnožku. Lebo Statív. statív, ja to mám trojnožka. Spawner. Hej, na zombáňu. Ale teda, bo vlastne konkrétne teraz mi kameru podopiera obal z PSPčka a záleží na lampu. Ináč ešte som ti zabudol povedať, kamoš mi chce kamoš mi chce dať ešte aj PS Vita. Vole, jeden kamoš mu chce dať notebook, asi 2 telefóny
profickú, Jeden, no vlastne dva. profickú nahrávaciu kameru za 8 000 euro. Potom teda MSI notebook mu chce dať, ja neviem či ďalej, čo ti to chce dať ešte. iPhone 5 sa mi zdá. 5S. 5S, no čo? Ale možno, že si robí srandu, ale sú dosť za zobami, čiže možno, že ani nie. No hej, spomnú. Nie, nie. To je aký lak. Poď sem rýchlo poď za mňou. Ja tu stojím na ničom. Jaké super. Ale dívaj na mňa. Aha, mrkva. Mativa. Mohli by sme začať aj ťažiť. Ja ťažím. Jasno. Ale nie. Koniec. Ale teda, to som asi hovoril v minulom diele, že tu Ender Trapku budem stáť s GMC. Dieli. Pane Bože. No. Dieli. Diele. Hej, Pane ako ty, Bože. jaskyňa s Mekými. Jaskyňa s mekými. To som spravil na slavu. Dobre, vieš ako nazveš toto video? Gramatické chyby. Ak sa na to bude kúkať môj učiteľ slovenčiny, no nechcem povedať ako, tak radšej ať to vypne, lebo nechcem mať známku so slovnými. Presne, ešte ti ju zhorší. Ináč ja bojujem medzi dvojkou, no. Bojujem o dvojku na Slovine, čiže držte mi palce. A ja bojujem o dvojku z Angliny a Angličky. No a No, teda, z Angliny- že ak sa mi pošťastí mať dobré výsečko, tak môžete očakávať videá z Battlefield 4. Natočíš so mňou Mulťak 3, potom ak budem mať nový notebook. Ináč tešte sa na nejaký spoločný vlog, skoro som povedal svoje práve meno. Vieš čo, No, ja som si Latino- kúkal asi posledné 3 videá, tak to meno si tam podal minimálne 20 krát. Ale to naozaj. Sorry, tak ale ja ťa poznám pod Ale nevadí, tvojim veď. menom. Tak vediem moje meno. Nezabije ma to. Nebo? A priezvisko vedia? Ma tu ty bol začnite všetci ho volať prezviskom. Hej! No našťastie mám kamoša, ktorý nevie ani moje pravé meno. Takže ma volá Platinum. Bucket? Mm, Sice je to jeho spolužiak, ale no Wow. dobrá. A už zhruba nahrávame asi 10 minút. Zhruba... Našiel som trhlinu. Tak. Zhruba... stojíš? Tak Teraz. zhruba 10... Nehyb sa. Zhruba 10 minút, možno už aj 11. Nahrávame. Kým si to povedal, tak bude 12. Assassin's Creed. Dobre, ja som spadal. Bungee jump! Jumping. What the hell? Bungee jumping is jumping with bunch. Ja mám z Angliny 3 jednotky a 2 a 3. Ja mám zangliny, no, všelijaké plány. Že, a aké máš známky z matiky? Z matiky 6 jednotiek, 2 a 3. 8 jednotiek, Nie, ja mám 8 8 jednotiek a tak. 1 dvojka. Tak ale my preberáme už iné veci. Ale zasa, ja sa vôbec neučím Ani ja. matiku, ona mi proste ide.
Ja to mám v rodine. Ja sa učím Monterey, keď potrebujem si niečo zopakovať po prázdninách. Aj teraz, čo ideme písať ten test veľký, Hej. tak, Ak ho tak, ide písať. tak sa ho vôbec nejdem učiť. Ak ide. Creeper! Halus. Ako pamätáš vtedy, že Čítka na pokábsa! Creeper! Bum. ja som sa chcel najesť a ja mám hneď vedľa jedla perly. Vieš, tie ender. A ja taký, že tu. Ako som sa som pálil a ja furt tu niekde mám inde. niečo také horšie. Ja mám trochu už vybehané to kolesko na myši. A vlastne... Mne sa neotáča občas. Hej, a mne sa občas namiesto jedného krát sa mne... Hej, ináč chcem mi dať ešte hernú klávesnicu a myš. Tak ako mne sa niekedy namiesto jedného otočí dvakrát. Buď rád, mne sa neotáča ani v realite, vieš. Hej, takže ty s ním krútiš, ale kolečko stojí. Hej, ja s ním krútim, ale kolesko stojí, lebo ono je už úplne hladké, ja som to zodral už. Tie výbežky. No. Tak ale 13-ročná myška, áno. Staršia ako ja, no vlastne skoro staršia ako ja. Tak ale keby som to rátal presne na mesiace, tak staršia. Takže je staršia. Je. To železa je tu hodne. Si zistil. To jo. Aspoň budeme mať hodne železa. Železo. Sorry. Dúfam, že to nebolo počuť vo videu. Nič. Keď to nepočujú ja, tak možno ani oni. Mami, otvor okno. Nebolo to Dobre. počuť. Sice to nebolo počuť, ale cítiť. Typuj. Niekto ti tam hodil plynovú bombu? Nie. Ja. Halus. Vieš, prečo ľudia prdia? Lebo keď hovno ide do zatačky, musí zatrúbiť. Bože, z toho mi je špatne. Som halus. Počujem, ako tu omiera creeper a bojím sa výjsť von. Hej, prečo ináč creeperovia nevybuchnú, keď zomrú? To by ma tiež zaujímalo. Ale nie, Nič. prečo creeperovia čo? Nevybuchnú, keď zomrú. To radšej aby vybuchol, keď zomrie, nie? Fuck the logic. To je umelá inteligencia, ak čo chceš. Ty si umelá inteligencia. Hej, a že teraz by som si otvoril mozog a tam také čipy, vieš, že... Nie, tam by bol iba chladič a procesor i-3. Bol. Ale nie. Čo? Má zlato. Ja tam mám i7. Neviem ako ty, ale... Čo máš v notebooku? Ináč ja mám stack levelov. Ja skoro. Ja mám Ak 64. budem mať 69, tak mi povedz. Čo? Ja že už skáčem do lávy. You don't say. No, na nie. Jo, 1, 2, 3, 4 a 6 stakov uhlia. Ja mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, Takže 6 nahrávam asi stakov. nejakých 16 minút a zaplnilo mi to 9% zo 9%. 9%. zo 16 gigovej karty. Dobre, tak to je v pohode. 9%. No teoreticky 10, ale
ti to dám, ale 9 je lebo ti to lepšie. tam nepíše 100, ale 99. Dobre, ja Je idem viac to. prečo píšem domy, prečo píšem domy, keď chcem ísť home? Varm dom. 10 sekúnd si tu počkáme. House. A dneska musím ešte trénovať so šešovkami. Áno. Čo? Ty ich chce dať von, ale oni nechcú ísť? Nie, ja akože viem si ich vyberať, ale dávať si ich neviem. Možno oni si nevedia dávať teba. To je tiež dosť možné. Je to možné až nemožné. Ako ty. Mám stack železa. Presne. Neviem, čo budem s tým uhlím robiť. Ja ich dám pre istotu, ja nejaké uhlie dám sem. No tak už nahrávam na asi 18 minút, no to... No počkaj, nie, vyše 18. Lebo asi... Kámo, ja nemám kam dať uhlie. No, tak Druhý riadok robím. Alebo to spravíme inteligentne. Teraz dostal. Tak, hop. Hop, hop. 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 Si zoberiem. A budem mať dievať uhlia. Ty si kde? Čo? Debil. Dobre, tak som to tam nejako usporiadal. OK, dal som sem novú truhlu so šipmi. Ak chceš, tak si stadiaľ zober nejakú. Iba stack som si nechal, takže... Než na čo sme robili ďalšiu čistku na cobblestone? Lebo sme to mali vtedy plné. teraz je núdza hej. po nim. OK, koľko natáčame? Zhruba 20 niečo minút. Tak. Že ti dám do domu TNTčko. Stačí? No nič, ako kúkam, tak to už je teda 20 minút. Aj viacej. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto naše... Demel! Dáme si žerečka. Počkaj. A teraz to spravím tak, že keď sem vstúpiš, tak... Čau! Počkaj, nie je tu Hej, práve však. ale skúsiš to sem dať a nepresná. Ale nie. Hej. Zober. Vystrihol si to, ako sme ukazovali, že kde to Jo, je, vystrihol. tá čest. No dobre, takže teda ďakujem, že ste si pozreli toto naše videjko. Toto video bude mať asi zhruba 22 minút a teda... Takže teda nezabudnite to ohodnotiť lajkom, komentárom, poprípade zdieľať, subscribe nezabudnite dať. Aj na môj kanál.
Aha, kanál. Nespomínajte. Nie. a to je, no teda, Nemyslíte teda na... nezabudnite to okomentovať, ohodnotiť a uvidíme sa pri ďalšom videi. Potom nezabudnite napísať do komentárov, že či sa vám páči toto video s webkou, nebo spíš s kamerou. Ak sa vám to bude páčiť, tak napíšte. Tak napíšte. Dobre. Takže... Čauky.